Oddychujte aktívne. Remeň musí byť správne navlažený, potom sa do neho dá raziť a rádlovať. A nechajte sa inšpirovať. Krásne. V oáze pokoja a harmónie. Keďže ja som v podstate človek tvorivý a problém riešim asi tak, že hurá problém, mohla som sa tu vlastne plne zrealizovať. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.